Ahojte kamaráti. Dnes by som vám chcel ukázať miesto, kde sa v roku 1944 nedaleko železničnej stanice z roku 1872 odohrala tragédia. Áno, cestujem do Starej Kremničky, kde spomínaný rok, presnejšie 27.12. havaroval vlak s nemeckým transportom. Vo vlaku okrem vojakov viezli rôznu muníciu. Pravdepodobne cestovali na južné Slovensko k bojisku. Nakoľko sa mi nechcelo obchádzať, zvolil som cestu kolmo hore svahom. Bola síce kratšia, ale o to strmejšia a zarastená. Čo sa hore na trati stalo? Len toľko, čo mi je známe. Vlak s nemeckým transportom, ktorý mal až 37 vagónov, smeroval z Hrutoch smerom na Kremnicu. Údajne mal poškodené brzdy. A tak nezastavil. Žiaľ, jeden vlak, osobný vlak, už smeroval oproti smer Kremnica. A tak sa rozhodlo, že nemecký vlak odklonia na slepú koľaj v Starej Kremničke. Čo konkrétne sa o tom vie, sa len domnievame. Či boli brzdy poškodené úmyselne, alebo nie. Alebo či to bola nejaká sabotáž, všetko sú to len dohady. Okrem pár fotiek, ktoré budete vidieť vo videu, a opisu udalosti, čo napísali železničiari z Dúbravy, iné svedectvá sa nezachovali. Čakajú na objavenie. Po pár stoviek metrov prichádzam ku opustenej stanici. Tesne pod stanicou vás víta tabula Naučný chodník Kremnica. Aj na nej je spomenutá havária vlaku s nemeckým transportom. Úprimne, cítili ste niekedy v sebe pocit smútku, radosti, túžby a vzrušenia? Toto miesto vám ho určite zaručí. Skôr ako som sa vydal k miestu nehody na kolajsku, som sa tu poprechádzal s rôznymi myšlienkami. Ako prvý pocit ma zalial smútok. Stanica je taká krásna, tajomná, nezaslúži si tento osud. I keď už od leta má nového majiteľa, obávam sa jej úplného zániku. Snad sa mýlim. O záchranu sa pokúšala aj miestna organizácia Združenie záchranu tejto stanice. Úprimne si myslím, že to by bol správny krok, aby opäť ožila a dostala dušu. Nepodarilo sa to.
Ešte posledný pohľad na ňu a s pocitom túžby poberám sa k miestu havárie. Po ľavej strane na vyvýšenom múre bola slepá koľaj, ktorá slúžila na odstávku, prípadne na takéto situácie, keď malo dôjsť k stretu vlakov. Po nejakých 150 metroch sa blížim k tunelu, kde má vlak naraziť do betónového uzáveru hore na kolajsku, kde následne sa vlak vykolajil a prevrátil sa na kolajsko z vyvýšeného múra. Vlak začal horieť a následne vybuchovať. 370 mŕtvych, vrátane slovenského rušňovodiča a jeho pomocníka. Priložená fotografia je ilustračná. Je to však rovnaké miesto, ale nehoda podobná sa tu stala už v roku 1927. Išlo o nákladný vlak. S myšlienkami v hlave a pocitu zrušenia premýšľam, čo sa tu stalo. So sebou som si doniesol aj dobové predmety. Ak tam niečo alebo niekto je, urobilo mu to isto radosť. Hore na slepej kolaji sú ešte stopy po starom kolajisku. Celú cestu som sa obzeral po zemi, či sa mi nepodarí nájsť niečo, čo by malo spojenie s haváriou.
Ak navštívite toto miesto, spomeňte si na moje 4 pocity. Smútok, túžba, zrušenie a radosť. Na internete som sa dočítal, že telá obetí z havárie by mali byť pochovaní vedľa cintorína v Kremnici. Ale ukážem vám jedno miesto, kde kedysi v tom roku boli vykopané zákopy, ktoré boli využité v SNP. To miesto je len pár kilometrov od nehody. Na tom mieste stojí dnes kaplnka s netypickým tvarom, ktoré sa na Slovensku nestávali. Pôvod kaplnky sa mi nepodarilo vypátrať. Povráva sa, že na tom mieste sa kedysi našli ohorené gombíky. Či je toto miesto posledným odpočinkom? Posúďte sami.